Na konci roka vystúpil ruský prezident Vladimír Putin pred verejnosťou v rámci tradičnej kombinácie výročnej tlačovej konferencie a priameho spojenia s občanmi. Počas niekoľkohodinového vystúpenia odpovedal na otázky novinárov aj bežných ľudí a využil priestor na to, aby jasne pomenoval svoju interpretáciu konfliktu na Ukrajine, vzťahov so Západom a krokov Európskej únie. Jeho vystúpenie sa nieslo v ostrom, miestami až konfrontačnom duchu, pričom viaceré výroky mali charakter priameho obvinenia a varovania. Jedným z najzásadnejších tvrdení, ktoré Putin zopakoval hneď niekoľkokrát v rôznych obmenách, bola myšlienka, že Rusko podľa neho nie je vo vojne so Západom. Konflikt má mať podľa jeho slov úplne inú povahu, než akú prezentujú západné vlády a médiá. Prezident sa vyjadril mimoriadne priamo. Nie sme to my, kto bojuje proti vám. To vy bojujete proti nám rukami ukrajinských nacionalistov, vyhlásil. Touto vetou Putin jasne presunul zodpovednosť za konflikt na západné krajiny a zároveň vykreslil Ukrajinu ako nástroj cudzej politiky. V jeho interpretácii nejde o spor dvoch susedných štátov, ale o širší geopolitický zápas, v ktorom má Západ bojovať nepriamo, bez priamej konfrontácie s Ruskom. Práve tento sprostredkovaný charakter označil za zásadný problém, ktorý podľa neho znemožňuje návrat k normálnym vzťahom. Putin zároveň naznačil, že takýto vývoj považuje za premárnenú príležitosť na spoluprácu. Podľa neho by vzťahy medzi Ruskom a Západom mohli vyzerať úplne inak, keby neboli postavené na konfrontácii. Je úplne zrejmé, že keby sme spojili a doplňali svoje schopnosti, prosperovali by sme, namiesto toho, aby sme proti sebe bojovali, ako to robíte dnes vo vzťahu k Rusku, povedal. Popri kritike Západu sa Putin snažil opakovane zdôrazniť, že Rusko je pripravené konflikt ukončiť. Z jeho slov však bolo zrejmé, že mier si Moskva nepredstavuje ako bezpodmienečné prímerie, ale ako dohodu založenú na konkrétnych zásadách. Vždy sme o tom hovorili a sme pripravení a ochotní ukončiť tento konflikt mierovou cestou na základe princípov, ktoré som načrtol minulý rok v júni na Ministerstve zahraničných vecí, vrátane odstránenia príčin, ktoré k tejto kríze viedli, uviedol. Kľúčovým slovom je podľa neho príčina. Putin dal jasne najavo, že bez riešenia toho, čo Rusko považuje za pôvod konfliktu, nemá mier dlhodobý zmysel. Zároveň zdôraznil, že jednou zo základných podmienok je bezpečnosť Ruskej federácie v strednodobom aj dlhodobom horizonte. Mimoriadne ostrá časť jeho vystúpenia sa týkala Európskej únie a úvah o použití alebo zabavení ruských aktív zmrazených v európskych krajinách. Putin v tejto téme zvolil nezvyčajne tvrdý slovník a opakovane odmietol akékoľvek zmierňujúce označenia. Krádež nie je vhodný výraz. Krádež je tajné odcudzenie majetku. To, čo sa tu pokúšajú urobiť, je otvorené. Je to lúpež, vyhlásil. Touto formuláciou sa snažil nielen právne, ale najmä morálne zdiskreditovať pokusy Európskej únie. V jeho interpretácii nejde o technickú finančnú operáciu, ale o akt, ktorý má charakter otvoreného porušenia vlastníckych práv. Zároveň varoval, že ani zdánlivo sofistikované riešenia, ako napríklad pôžičky kryté ruskými aktívami, nie sú bez následkov. Jednou z myšlienok je poskytovať úvery zabezpečené našimi aktívami. Ale čo znamená poskytnutie úveru? Má to dôsledky pre rozpočet každej krajiny, zvyšuje to verejný dlh každej krajiny, upozornil. A následne dodal: tieto dodatočné záväzky musíte niesť vo svojom rozpočte. A pokiaľ viem, rozpočty sú tam už teraz pod značným tlakom. Práve preto nie je také jednoduché prijímať rozhodnutia o kradnutí cudzieho majetku. Putin zároveň poukázal na širšie dôsledky takéhoto kroku pre celý finančný systém Európy.
Podľa neho by konfiškácia ruských aktív podkopala dôveru v eurozónu ako bezpečné miesto pre uloženie rezerv. Mnohé krajiny držia svoje zlaté a devízové rezervy v eurozóne, nielen Rusko, ale aj štáty, ktoré majú prebytočné zdroje, uviedol. Osobitne spomenul ropné štáty a varoval, že práve oni pozorne sledujú vývoj. Pozerajú sa na to, čo sa deje, a v skutočnosti sa už pozerajú a vznikajú podozrenia, pochybnosti a obavy. Čo ak sa to stane? Veď keď raz začnete, potom sa to môže zopakovať a rozšíriť pod rôznymi zámienkami, povedal. V tejto súvislosti naznačil, že v budúcnosti by sa podobný postup mohol dotknúť aj iných krajín, napríklad štátov s odlišnými hodnotovými systémami. Prečo nie? Vždy sa dá nájsť nejaká zámienka, dodal. Putin zároveň jasne deklaroval, že Rusko sa v prípade zabavenia aktív bude brániť právnou cestou. Budeme sa snažiť nájsť jurisdikciu, ktorá nie je závislá od politických rozhodnutí, povedal. A dodal varovanie, ktoré malo znieť ako nevyhnutný záver. Čokoľvek ukradnú a akokoľvek to urobia, skôr či neskôr to budú musieť vrátiť. Popri kritike EÚ sa Putin dotkol aj vývoja na bojisku. Tvrdil, že ruské jednotky majú strategickú iniciatívu a postupujú po celej línii frontu. Strategická iniciatíva úplne a bezvýhradne prešla do rúk ruských ozbrojených síl. Naše jednotky postupujú vo všetkých smeroch a nepriateľ ustupuje, vyhlásil. Zároveň uviedol, že z Kieva prichádzajú signály o ochote rokovať, no podľa neho zatiaľ chýba pripravenosť diskutovať o kľúčových otázkach. Zatiaľ skutočne nevidíme pripravenosť hovoriť o územnej otázke, skonštatoval. Na margo mediálneho obrazu ukrajinského prezidenta si Putin neodpustil ironickú poznámku. Keď komentoval údajné selfie Volodymyra Zelenského pri Kupiansku, poznamenal: Je nemožné sa tam len tak priblížiť, celý vzdušný priestor je pod kontrolou našich dronov. A na adresu samotného Zelenského dodal: Neviem, nesledujem ho. Je to herec a talentovaný herec, to hovorím bez irónie. Záver jeho posolstva uzavrel podmienkou, ktorú zopakoval aj v odpovedi na otázku o budúcich špeciálnych operáciách. Ak sa Západ naučí Rusko rešpektovať, žiadne ďalšie špeciálne operácie nebudú potrebné, povedal a zároveň zdôraznil, že Rusko neplánuje žiadny útok na Európu.